Kto to povedal? Zdravím. Vieš rozprávať. Jasné, že vie rozprávať. Nič iné ani nerobí. Chceš, aby som urobil trik? Čo sa stane, keď odpadne posledný lupeň? Pán navždy zostane netvorom. A budú z nás starožitnosti. Čo ste urobili? Nič. Vypadnite! Musíte mi pomôcť. Postavte sa. Na jar No ak to dievča dokáže zlomiť kliatbu, konečne v sebe opäť našiel lásku. Ty si prečítal každú z týchto kníh? Niektoré sú po grécky. zažijete príbeh starý ako čas. My so zabijeme! Kráska a zviera. Buď náš hosť.